Nazdar všetkým, tu je Stanislav a dnes si ukážeme, ako zapojiť modul ESP8266. Je to tento modul s Arduinom. Takže ja tu mám zapojené na tomto konektore, červený je tu plus, potom biely je RX, čiže ten, čo dostáva informácie z Arduina. Ďalej mám tu modrý, tento modrý nepoužívam, je to reset. Potom ďalej čierny, chip power down, keď je na nule, chip, celý chip sa vypne. Keď je na 3,3 volta, celá doska je 3,3, tak je čip zapnutý, to chceme. Ja to mám tu riešené cez tento konvertor z 5 voltov na 3,3, čiže mám tu 1 kilový rezistor a tu je presne ten chip power down, čiže je vždy na kladnom napätí. Stačí, keď je napätie väčšie ako 1,2 volta. No, ďalej, takže ešte raz. VCC, čiže plus, reset, ktorý nepoužívam, ten čierny je už potom chip power down, to je na cez rezistor na VCC, a potom máme tu ďalší čierny, tento, a ten je, ten ide tu na pin Arduino Nano, čiže na pin D2. Moment. Tak to je. To otočím. Čiže na tú D2 tu ide. To je vstup z ESP na Arduino. Respektíve do Arduina. D3 tento tu, to je výstup z Arduina do našej dosky ESP alebo Wi-Fi adaptera. A ten nedávame priamo, lebo tu máme 5 V a tu máme 3,3 V. Aby nedošlo k poruche, riešil som to cez rôzne napäťové mostíky, rezistory, diody som skúšal a nakoniec som dospel k jednoduchému riešeniu. Cez osciloskop som to zmeral. Je to táto tu dioda. Nie je to zenerka, nie je to šotky, je to obyčajná 1N4148. A je naschvál v takomto smere, čiže je to v závernom smere. Dáta prídu tu, 5 V, prídu na ňu a pokračujú ďalej. No a to je všetko. Toto je celý ten trik. Potom ďalej. Čiže RXTX je tu čierny a biely. Napájanie máme riešené 3 V a 3,3 V a uzemnenie. A je to cez tieto kabliky, čo tu je prídavné napájanie. Prídavné napájanie mám riešené takto tu. To je druhý konektor. 5 V na 3,3. Čiže 5 V je tu z USBčka na konvertor z 5 V na 3,3. A tu už máme 3,3 V. No a 3,3 ide tu. Presne. Moment. Tak, nie, tu je 5 V, tu je 5 V, pardon. 5 V ide tu, všimnime si. To je tento. Tu máme jasne názorne nakreslené a popísané. Čiže Vin, to je plus 5 V. Potom máme tu celkom prvú vľavo jednu hodnotu. Toto tu prvú. Tu je napísané shutdown, SHDN. On musí byť spojený s VIN, aby sa celkom konvertor nevypol. Čiže na 5 V, ground je ground a VOUT je 3,3 V stabilizovaných. Takže pozor na tú dosku, než vám spadne, lebo môžete prísť o kryštál. No, nie kryštál, ale o ferrit. Áno, tu ukážem nazorne, neviem, či to tam vidieť, či nie. Neviem, asi nebude vidieť z tejto strany tu.
No, to nevadí, ja len pozorne, že spadne. Ďalej. Reset je voľný, nepoužívam ho. Tento je reset, takže von, nepoužívame. Ak by som nezapojil čipar, dám na plus. Vôbec nefunguje nám komunikácia. Takže, ešte raz. Taký pin si vyrobíme, taký konektor s pinmi z... V podstate ja tu využívam raz, dva, to je napájanie, TXRX, to sú ďalšie dva, to je 4, a piatý používam tu, to je tento rezistor. To sa dá spojiť v podstate 4 káble, by sme mohli dať, keby som to tu napajkoval, áno, priamo na doske. Nejaké SMDčko alebo klasické TATčko. Dobre, poďme ďalej. Fintu som už opakoval, 1N4148. No a Arduino, áno. Piny máme D2, T3. Teraz si to ukážeme. Ja to zapnem. Moment. Čiže najprv napájanie. Už tu vám to svieti. Teraz tu máme tú druhú zelenú diodu, túto tu. To bude pridávne napájanie. Znova USBčko. Pridávne napájanie, áno, nech sa páči. Hop. Už to svieti. Takže tak, tým pádom nám funguje konvertor a začne nám fungovať aj naša doska. Červená dioda na doske znamená, že je v aktívnom stave. Tu hneď vedľa je modrá dioda. No, takže všetko je tu napojené do hubu a už do počítača. No, a teraz si ukážeme to programovo. Takže programovo máme to riešenie takto. Software seriál, kde som to našiel? To som našiel na internete samozrejme, celý tento kód. Nástroje. Takže dosku máme nano. Čip je samozrejme tam Atmega 328. Pozor na to. Port našlo DUTTI USB 0. Keďže mám Linux, takže je to tento port. Informácie o doske sú tieto. To je preto je známa doske, lebo je tam špeciálny čip čínsky. H340G. Áno. Takže tak. A programátor, jasne. Pozor na to. Pri nesprávnom použití programátora nemusí vám fungovať komunikácie dosky a programu. Takže poďme ďalej. Tu si nastavíme 2 a 3. TXRX. Toto dám do prílohy, celé skopírujem, že by sme nemuseli to písať jak ľudia. Takže si to len skopírujeme a čistá práca. No. A teraz dôležité je to tu. To je rýchlosť, ako komunikujeme medzi Arduinom a ESP-doskou. A musí byť 115 200, lebo ináč to nefunguje. Takže zapneme monitor sériového portu. Zapínam. Tak, máme. Pozor na to. Tu musí byť zapnuté to takto spoločne. NL, nový riadok a návrat vozíka CR. A tu musí byť táto rýchlosť 115 200, ináč to znova nefunguje. No a prichádzame na príkazy AT. Takže. Stiahol som si dokumentáciu, túto dokumentáciu, je to piatok 15.16, to všetko popísané, ako to funguje. Takže najprv si dáme základný príkaz AT. Toto dám, veľkým všetko, pozor, AT, aby sme vzeli AT, Enter. Áno, je tam OK. Teraz si chcem zistiť, aký mám mod, aký je režim. AT privať a vložiť.
Ups. Moment. Ctrl-C. Tak. Tak. Dev znamená to, že sa uloží to do flešky. Tá fleška je v tom module ESP8266. Áno. ESP modul je tu. Tu je to zapojenie. A v reálnom obraze to vyzerá takto. Presne to isté, hej. Takže pozor na to, ako ju zapájame. Nikdy nezapájame GPIO 0 a 2 na plus. Takže takto to máme, všetko funguje. No a teraz tie lepšie veci. Čiže s UNOM takto to zapála takto. Fajn. Potom ja používam Nano. Tu je ten čip H340G. Niekto si povie, dobre, však 3V, 33V si zoberiem z tejto. Pozor, chyba. 40 mA len výstup. My potrebujeme viac ako 100 mA. Niekto si zapojí 5V tu. Toto nemá viac ako 100 mA. Pozor na to. Preto musí byť riešené cez pridávne napätie. Aby sme sa potom nečudovali, že vôbec to nefunguje. Ďalej. Samotný čip. Áno. Respektíve vývojová vodovka. No a veľa ľudí to robí takto. Pozor na to. Toto nefunguje. Respektíve nemôže fungovať dobre. Dobre, a teraz si zistíme cez tento príkaz AT plus CV mod podtržník dev rovná sa v akom mode je nastavený ESP 8266 modul. Enter. Teraz vidíme, že sme dali dev DDF a modul má režimy 1 až 3. Takže ja si ho definujem, že chceme tam režim 2. Čo to znamená? Tá dvojka znamená tu, keď ideme do datasheetu, že to je parametre a že to je nie station mod, ale software AP mod. To je software access point mod. To je na to, že by sme sa mohli externe pripojiť s mobilom na Arduino. Takže dáme a sledujeme, čo sa robí. Dvojka, OK. OK, je tam. Dobre, teraz si zistíme CV LIF. To je ďalší príkaz. Takto. CV LIF. Áno. On nám zistí data, čo je zapojený nejaký list IPčík. Samozrejme nemôže zistiť teraz nič, lebo nikto nie je pripojený na náš bot. Ale to sa o chvíľu zmení. Áno. Tak, tu teraz sa pozrieme. Tu sú rôzne veci, ako nastaviť, či sa uloží alebo neuloží, aké sú porty. Skrátka, strašne veľa informácií tu je. Čo robí list available, a toto môžeme dať, že aké sú dostupné access pointy na našej sieti, respektíve v blízkom okolí. Tak a hneď mi píše, že v akom, aké sú, hej. Samozrejme píše error, lebo som nastavil režim na dvojku. Že ja vysielam, nepríjmam nič. To pozor na to, žiadne, že nefunguje, všetko funguje. Takže, teraz prídeme tu, zapneme si mobil. Tak. A zapneme Wi-Fi. Tak. A je to. A už sme sa napojili AI Thinker 26BB31. To je naša sieť.
to je táto sieť. Takže tu spojenie to funguje. Áno. Plný signál, nie je problém. No a teraz napíšem, či je niekto na našej sieti, čiže niekto, či je niekto pripojený. Uvidíme. Mám taký dojem, že áno. A teraz vidíme, že keď som napísal AT command CVLIF listif, hneď vám vyhodilo adresu a zariadenie, ktoré je pripojené. Takže toto zariadenie je presne pripojené. Môžu byť viac pripojené zariadenie na našom porte. Takže poďme to skúsiť, či viac zariadení zoberie. Dobre, takže jedno máme zariadenie aj Tinker, teraz poďme na ďalšie. Takto. Samozrejme, ja chcem aj Tinker. Tak. A i Tinker B 20B 26B B 31. Čiže i tu na oboch zariadeniach som sa spojil s našou doskou. Kontrola. Ctrl V. Enter. Áno. Čiže oba zariadenie sú naraz pripojené na náš modul. Na náš Wi-Fi modul. Takže v pohode to funguje. No. Dám odkaz na datasheet. Treba ho preštudovať. Je tu veľmi veľa napísať vlastné heslo. Tu je napríklad current mode. Názov našho zariadenia, heslo. A tak ďalej a tak ďalej, strašne veľa vecí, enkodovanie, aké chcem používať a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto tiež priložím do popisu pod týmto videom. Takže všetko zatiaľ funguje. Hotovo. V podstate mám tu len Arduino Nano, pridávne napájanie cez konvertor z 5 na 3,3 V, 1 kilový rezistor a jedna dioda 1N4x48 a porty využívam 2-3 v takomto poradí. Dvojka je RX, že príjmam z ESP8266 do Arduina a z trojky vysielam z Arduina cez diodu 1N4x48 do ESP8266 modulu. A to je na dnes všetko, priatelia.